Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme, ako sa robí pravá americká Domino's pizza. Vyrobíme originálne cesto, mrkneme sa na špeciálne ingrediencie a zasúťažíme si o Domino's pizzu. Nech sa páči, pizzové jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal, teší ma. Ahoj, ja som Jana. Teší ma, som veľmi rada, že si k nám prišiel sem do jednej z prevádzok Domino's pizza a že s nami prežiješ jeden taký Domino's deň. Domino's deň? Budem padať ako Domino na konci? Snáď nie, bude to v poriadku. Je náročné robiť pizzu? Nie je to náročné, trvá to trošku, kým sa to človek naučí, ale myslím, že spolu to zvládneme. Hneď sa na úvod opýtam, vy máte cesta už vyvalkané, alebo si ich robíte vy? Nie, my si ich robíme sami. Tak to bude najväčší zadrhel dnešného. Ale zvládneme to. Mám pre teba zásieru, tričko aj šiltovku. Tak idem sa ja obliec a ideme chystať asi veci. Áno, že za chvíľočku otvárame, tak si musíme všetko pripraviť. Čo idem chystať? Nachystáme si celý make line, všetky suroviny. Čo to aby robí sa ten make line, prosím ťa? Make line chladí celý deň, aby sa surovinám nič počas celého dňa nestalo. Prečo to nenazývame proste chladnička? To sú také tie naše názvy. Wow. Tu máme všetky suroviny, cesta. Toto? A tuto máme vždycky pripravené. Počkaj, tuto sú cesta už? Áno, tie modré bedničky, to sú všetko cesta. Môžem sa pozrieť na cestičko? Môžeš. Počkaj. Čaute, cesta. Oni nejsú zmrznuté tým pádom asi, nie, že? Nie, sú iba chladené. No dobre, takže toto beriem? Áno, toto vyniesieme von. No. Toto je čo? Toto je sos, ktorý si prelejeme tam do čistého, takisto. Toto je to, čo sa natiera na pizzu? Áno. A toto je len paradajkový základ, alebo to už je bolonská omáčka? To je paradajkový základ, ktorý je dochutený rôznymi koreninami, bazalkou, taktiež tajná receptúra. Môžem ochutnať? A toto rozkladám si sem? Je na to áno. Nejaký postup, že kde musí byť čo? Alebo je to úplne jedno, kam si to dám? Zelenina musí byť vždycky v hornom rade, pretože sú vegetariáni, vegáni, čiže keby bolo mäso hore a padne do tej zeleniny, už to nemajú tak. Dobre, čiže... Vždycky, čiže... No. Ananás je základ, pizza Hawaii. Čierne olivy. Ja si toto teraz porozkladám a dojde za chvíľku Jana a povie, že to musíš mať takto, lebo to máš takto postupne. No, počkať, teraz mi to tu bude padať, nie? Áno, aj... Nie je to dobré, ja ti to ukážem, dobre? Takže prvé, čo si dáme, sú syrové okraje, keďže tie sa robia hneď na začiatku, predtým, než sa dokončí celá pizza. Čiže to ide sem? Áno. Dobre, čiže syrový okraj, tam to musíme ešte doplniť, alebo tam... Áno, ďalší je špenát, pretože špenát sa dáva pod mozzarellu, takže ako prvá surovina ide sem hore. Čiže to je presne to, čo som pred chvíľkou hovoril, že ja si to tu teraz porozkladám podľa seba a dojde Jana a hneď mi to zruší ďalej. Áno, ležis. Jaká je taká, že najbizarnejšia pizza, ktorú si robila? Asi tu nejak ananás a takéto kombinácie. Tu to dole môžu dať. Dobre, a berieme si čerstvé? Áno, berieme si čerstvé, takže tu máme na malú pizzu. Nie na malú, stredná. Pozor, vypadne ti to. Nevypadne, to je tam nalepené, neboj sa. To je stenky, to je tenké cesto talianské a to je originál hrubšie. Najpredávanejšia pizza v Domino's pizza je pepperoni passion. Má dvojitú dávku pepperónov, extra porciu a dvojitú dávku síru. Je to taká špecifická chuť, podľa mňa ešte s tým garlic dipom, s cesnakovým. Je to také netradičné, je to také zvláštne. Chalani, ako chcete pizzu? Šunka, sír, kukurica? Stredná, malá, veľká? Veľká. Veľkú. Vyhrabeš von, pekne to podober, aby sa ti to nezdeformovalo. Už sa to... Aj tu po tých krajoch. Tak. Musíš si z toho urobiť hlavne v prvom rade, aby to malo okrúhly tvar. Dobre, okay. Však nechaj ma, ja si neviem, ja čo robí pizza, však čo máme tuto. To čo to je toto? Však chcel som byť, vieš, jak ten... Musíš pizzu dať do pece do 6 minút a najlepšie čo najskôr, 6 je už maximum. Domino's pizza pochádza z Ameriky, z Michiganu. Sú to 60. roky
kedy bratia Tom a James Monaghan kúpili pizzeriu s názvom Dominik's, z čoho je vlastne aj odvodený názov Domino's Pizza. Hovorí sa, že za $900. Vďaka ich revolučne rýchlej donáške sa im naozaj darilo a podarilo sa im v krátkom čase otvoriť niekoľko desiatok prevádzok a v súčasnej dobe už ich je vlastne na svete cez 17 000. Áno, ale ty si to musíš tak, aby ti to o trošinku prevyšovalo. Aha. Rozumieš? Dobre, teraz si ju posuň tam ďalej, k sósu. K sósu? Áno. Tak? No, záleží. Tak stačí. Do stredu. A teraz vlastne tá... Najskôr sír? Áno, najskôr mozzarella. Máš dve ruky. Môžem dvomi? Áno, a sypeš. Tak. A pekne porozkladáš, aby každý slice, aby bol plnohodnotný. Parajkový základ mozzarella, šimka, šampióny. Americká pizza, to je ona. Kukurica je ako prídavok k tomu, takže to už môžeš, to už budeš vidieť aj ty, že aby bolo všetko pokryté. Aby to bolo tak primerane. Dobre, myslím si, že je to OK. A dáme do pece, už ju máme rozohriatu. Na 240 stupňov, áno. Tak majú. To už prejde sama, keď na konci vyjde, tak bude upečená? Áno. To už môžem zobrať? Áno. Musím zvoknúť. Dobre, polož to sem. Tam máš krabicu pripravenú. Aj toto? Áno. Na 8? Na 8, čiže... Na 8 slajsov krajame vždycky. Nie. Vždycky iba jeden ťah. Z jedného kraja na druhý. Tak. Nemusíš už naspäť ísť. Jeden. Kríž, druhý. Tak. Nemusíš ísť naspäť, som ti to povedala. Tretí. Tak. Voilà. Hotovo? Gratulujem. Tvoja prvá pizza. No a teraz, chlapci, upiekol som vám pravú americkú vymakanú pizzu. Ešte sa z nej kúri. Ingrediencie, ktoré používame v Domino's Pizza, sú poväčšine slovenského pôvodu. Zelenina, šunka, slanina, nitrán, saláma. Všetko musí spĺňať prísne európske a Domino's normy. Zaujímavosťou je, že suroviny ako mozzarella, pepperoni, saláma, pizza sos je nezameniteľný a vyrábaný špeciálne pre Domino's na celom svete rovnako. Dobre, Mišo. Prvú pizzu si spravil ty. Teraz sa to naučíme tak, ako naozaj má byť. Finál. To je toto cesto? To je toto. Jedenáska. Jak vieš, že 11? 11,5, to je rozmer cesta, áno. Mám ho teda normálne dať na tento tvar. Dobre, tak idem to skúsiť. No, hrúza. Rozmerovo po každej stránke. Prečo mi to ničíš? Celé zlé, úplne, že celé zlé. Prečo to ničíš? Lebo sa to naučíme normálne. Takže si to namočníme. Stredu sa vôbec nedotýkame. Kraj robíme na veľkosť cca ceruzky. Celé si to len posúvaš a krútiš, aby si mal ten kraj, hej. Otočíš a len jemne roztiahneš. Wow. Ty brďo. Ďakujem. A ideš v kraje. Ako, hrubé ako ceruzka. Tak. V stredu sa nechytáš. Tu máš veľa, vidíš? To ti potom narastie veľmi. Teraz si to otočíme. No. A teraz už len na tých krajoch to jemne takto rozťahuješ. Ale vidíš? V tom strede mám veľa, mám pocit. To nevaj, to sa... Vidíš? Len si to tak vidíš, to sa ti to robí ako harmonika. No a toto už sa podobá, či? Áno, to už je to lepšie. Teraz to prenies sem. No. Škoda, že som zlikvidoval tú tvoju, by sme mohli teraz porovnávať. Domino's Pizza rozváža troma spôsobmi. Na osobných autách, na skútroch a na e-bajkoch. To je taká zaujímavosť. Špecifické je, že my ako Domino's Pizza jediný v Bratislave rozvážame svoje donášky na e-bajkoch. Pizzu máme vyrobenú špeciálnu pre našu zákazničku. Ukážem vám, krásne srdiečko z toho vyšlo. A ideme odviesť túto pizzu elektrobajkom. Idem prvýkrát na elektrobajku, tak dúfam, že sa nevysypem hneď v prvej zákrute. Tak držte mi palce.
Adios! Cítim sa tak špeciálne, ten bicykel vlastne šlape úplne za mňa, to je vymakané. A tým pádom veľmi rýchlo doručím aj tú pizzu. Stále som v čase, ktorý potrebujem, aby sme boli, čiže všetko je v poriadku. Už zabral aj elektromotor. Vyberám zákrutu. A srdiečková pizza je na ceste k svojej zákazníčke. Dobre. Áno? Dobrý deň, Domino's pizza. Dobrý, idete hore? Samozrejme. Dobrý. Dobrý, nech sa vám páči. Jedna špecialitka pre vás. Ďakujem, a ten vtip mám kde? Ten vtip je v tej krabici. OK. Jej. Tvare srdiečka, taký milý vtip teda pre vás. No, ďakujem, ale dobre. To sa frajer asi bude hnevať, keď zistí. To bude to naše malé tajomstvo, nehovorte mu to. No, dobre, no. Ďakujem. Dovidenia, prajem dobrú chuť. Dovidenia. U nás to funguje tak, že keď k nám príde objednávka, tak vlastne sa nám ukáže na monitore. My ju musíme do 6 minút spracovať. Samozrejme, 6 minút je maximálny čas, musíme to spraviť skôr, alebo teda je to lepšie. Vložiť do pece, cez pec prechádza 6 minút, takže to už máme dokopy cca 12 a potom vlastne šofér má necelých tých 20 minút na to, aby to doručil, aby sme teda zvládli tú normu a ten štandard pre Domino's. Ak nemáš práve žiadnu donášku, skladaj krabice. To sa týka prioritne asi kuriérov, že nie mňa, ale áno, tak driverov. Treba vedieť všetko robiť. Zohneš tieto jazyčky. Zohneš tak, jazyčky. Zohneš toto. Zohneš ďalšie jazyčky. A tu už len zatlačíš. Tak, opačne. Jazyčky takto, takto, takto. Dobre, tak necháme na pokoji. OK, odchádzam. Jani! Áno? Mám to. Dáme to sem na kopu. Dobre. Ježiš. Naše cesto je špecifické tým, že to nie je žiadny polotovar. Je na to prísna receptúra, ktorá sa musí dodržiavať. A nie je mrazené, ale vlastne vyrábané a len chladené a hneď používané. U nás sa vyrobí za týždeň cca 2000 kg cesta. Mišo, nachádzame sa vo výrobe nášho cesta. Predstavujem ti Mária. Čau, ja som Mišo, teší ma. Tu sa vyrába to špeciálne tajné ingrediencie a tajné veci do cesta, hej? Je to áno, tak? Áno. A ty tomu celému veríš? Tak sa dá povedať. To je náš najväčší špecialista. Čiže keď ty, Mário, prisypeš niečo iné do cesta, tak je iná cesta. Tak, môže byť. Dobre, tak dneska budem šéfovať cestu ja, tak najbližší týždeň budete papať moje cesto. Tešte sa na to. Do tohto dávaš toto, hej? OK. Nedím sa ťa pýtať, že čo to je za ingredienciu, lebo aj tak mi to neprezradíš, predpokladám. Vieš čo, toto je droždie. 200 gramov droždia. Teraz ide tá zmes, čo ti neprezradím. Toto mi neprezradíš, hej, čo to je? No nie. Dámy a páni, strihám tajnú ingredienciu. A tam ide? Kilo. Kilo 1,7? Áno, áno. Toto je tá vec, ktorá robí Domino's pizza cesto originálnym Domino's pizza cestom. 1,7? Áno. Oleju koľko? 1,9. Teraz mi povedz, koľko balíkov tohto. Dobre, tak zlož 3, hej. Môžeš liať vodu. Počkaj, len tá voda má 22 kg, to nebude také easy. Ideš na to. Tu sú tie malé, malé mikróby, ktoré robia to, že papajú lepok. Oni, áno, vlastne, kvasinky papajú lepok a prdia pri tom. A to vlastne kvasí to cesto tým pádom.
Tak to je. Neviem, či som teraz nepovedal nejakú hovadinu, ale tak napíšte mi dole do komentáru, že ako to teda správne, ale myslím, že to tak nejako je. Toto biele, zase si sa nepomýlil, ale neprezradil mi, že čo to áno, je. Áno, áno. Poriadne pomiešaj. To voní, počúvaj. Olej, ale už nemiešame. Dobre. Potom. Celé, jak to je? Áno, bez papiera. Dobre. Horné. Fakt je to, že jedno krásne... Krásne sa odtrhá úplne normálne, že nikde nezostávajú žiadne toto, chápeš? Mhm. Mhm. To musíš merať? Hej, odmeráme si. Koľko to má? Prečo mi z neho uberáš? Ja viem, to sa také... musí asi robiť vzorka, tak, že? Áno, vzorka, hej. Lebo v potravinárskom priemysle funguje to, že vždy všetko, čo sa vyrobí, sa musí istú dobu uchovovať aj vzorka. Aj moja mamina, čo robí v kuchyni, tak z každého jedla, ktoré denne vyrobia, či to je raňajky, obeda alebo olovran, vždy si musia nechať vzorku, aby pre prípad, že sa náhodou niekomu niečo stane, tak aby sme sa vedeli k tomu vrátiť, že to cesto má takéto zloženie a to z toho cesta napríklad ti zle nie je. Dobre, môžeme ísť na to teda. No a teraz teda vytvarujem z toho tie guličky, hej? Mi hovor, tak, to čo som videl tam, čiže ja to musím takto prepracovať. No a teraz mi prezerať naozaj, ako sa to robí. Určite to nerobíš asi takto. Dobre. Dobre, výborne. A dával sem? Daj to tam. Poď. Všimajte tie bicepsy. Ukladám, mám ju poolejovať? Nie. A už ukladám? Môžeme ukladať. Z týchto ide takto, dve. Šesť dokopy. Áno, tak. Zapínaj, zapínam. Lebo ja tu nestíham. Daj, toto dobre. Tu je detektor kovov, keby ste chceli vedieť. Keď nestíhaš, tak zastaviš. Cesta na vyrábané, čo s nimi teraz? Vyrábené, takže môžeš ich dať do chladiaku. Dobre, to je tu vedľa? Áno. Tam iba tamto zaparkujem, áno? Áno, zaparkuj to tam. Dobre, a myslíš, že mi to teda išlo? Myslím, že áno. Zobral by si ma do partie? Jasné, určite. Hej? Áno. Čiže mohol by som vyrábať s tebou cesta, áno? Áno. Dobre. Dobre, Miško. Tak, dobre, tak ja sa teda pripravím a môžeme začať tú ďalšiu várku robiť. Musia sa schladiť na 4 stupne. Dobre, však ja to tu poukladám a ty to teda... Dobre, čau. Normálne one. Dobre? Počkaj, prečo si za mnou zavrel? Haló? Haló? Mišo, ak chceš u nás pracovať, musíš sa naučiť tie naše rôzne názvy, ako je stretch table, make line, hot track, hot bag a samozrejme zlepšiť to cesto. Ale inak OK, berieme ťa do týmu. Máme za sebou ďalší diel jeden deň ako dnes, ako pizzaman. Som rád, že som si toto povolanie mohol vyskúšať. Nie je to úplne jednoduché vyrobiť takú krásnu okrúhlu pizzu, ale tak snáď som to zvládol. Mám pre vás aj súťažnú otázku. Súťažná otázka znie: aká je najpredávanejšia pizza v Domino's Pizza? Súťaž práve spúšťam na mojom Instagrame. Pod príspevok píšte svoje správne odpovede. Ďakujem, že ste to pozerali. Majte sa krásne. Čauko. Nebavím sa tam vzadu. Pokusom plus. Poďme, sprintom. Žúri musia byť stále na poriadne po brúchu. Čau.